Deň. Dobrý deň. Pozdravujem vás. Dobrý. Ja som Peter. Katka. Áno, Katka. Áno. Katka a Jano, vítajte v taxíku. V jedinom taxíku, ktorý vám peniaze rozdá, ak budete súhlasiť s pravidlami, ak sa so mnou odveziete a hlavne, ak budete správne odpovedať. Beriete to všetko? Samozrejme. Kam vás zoberiem? Na Nevedzovú, poprosím. Nevedzová. Ktoré slovenské mesto je tento rok európskym hlavným mestom kultúry? Košice. To je príjemné blikanie. Pekná zelená. Pekná zelená. Za aký futbalový klub hrá Marek Hamšík? Za Neapol. SSC Neapol. Toľko radosti. Dve otázky. A široké úsmevy na tvári. Ešte len. Ale to je len začiatok. Nehrajím, že ešte len dve. Začiatkom tohto roka zomrela významná česká herečka, ktorá hrala napríklad vo filmoch Svietáci, Fanny, Sestričky. Ako sa volala? Ježina Jiraskova? To bolo mne. Ježina Jiraskova. Zomrela vo veku 81 rokov. Ktorému oceánu hovoríme Pacifik? Tichý. Pacifik. Tichý. Atlantický, Atlantik. Tichý oceán. Tak definitívne slovo je? Tichý. Čokoláda sa rozpúšťa vo vodnom kúpeli. Čo na to potrebujeme? Aký je ten proces, ako to celé prebieha? No, to potrebujeme hrniec s takým tým dvojdnom. Alebo s tým takým tým plášťom, do ktorého sa napustí voda. Napríklad. Ši? Povedz ty, ja neviem. Ja neviem. Čo k tomu potrebujeme? Šporák. Nie, tak asi nejak spodol. Tak alebo dva hrnce. Do spodného sa dá voda a do vrchného čokoláda. Nemôže to byť napriamo. Toto som chcel počuť. Majú sa dve nádoby, alebo taký špeciálny hrniec. Taký máme doma ešte. Aby sa rozpúšťala rovnomerne. Dobre. Viete, koľko otázok ste zodpovedali? 5. Koľko je 5 krát 15? Už celkom dosť. 75. 75. A to je čas na to, aby ste mi povedali niečo o sebe. Ja pracujem v Bratislave ako konštruktér pre jednu firmu rakúsku. Katka ešte študuje. Ešte študujem chemiu na Technickej univerzite. A keď to vyštuduješ, tak čomu sa potom budeš venovať? Tak budem inžinierka chémie, no. No, to je jasné. A môžem robiť v labáku napríklad. Takom, ja mám odbor plasty, takže v nejakej takej firme napríklad, ktorá také veci vyrába. Buď nejaký výskum, alebo také niečo. A baví ťa to? Je to fajn. A vy dvaja ste čo? My sme pár. Dvaja, pár. Ako sa volá lekár, špecialista na tráviace orgány a výživu? Gastroenterolog. Dobre. Ako sa volá jednohrbá ťava? Máte možnosť telefonovať, máte možnosť sa aj niekoho opýtať, ak náhodou neviete. Ako sa volá jednohrbá ťava? Ani páru.
Tak čo, idete skúsiť zatelefonovať niekomu, alebo sa nejako spýtame? Chcete? Tu? Tu? Môžeme skúsiť? Môžeme napríklad. Dobre, tak ja vám spustím okienko. Dobrý deň. Prosím vás, môžem vás vyrušiť na chvíľu? Vedeli by ste nám poradiť, jak sa volá jedno hrbaťava? Tak nič, ďakujeme. Tak. Ďakujeme. No? Lama? Pani povedal, že lama, ale lama asi. To je lama, ja sa zmením. To nebude lama. Nič. To je úplne vedere po nebude zviera. Podľa mňa. Tak, čo, dáte niečo, alebo ešte? Skús na lama, keď to bude zle. Tak čo, tak či tak to bude zle, lebo nič my nevieme. No, skúsme tu lamu teda aj keď. Je to dromedár, ale to si už počuli, čo? Som už počul. Dromedár, ale predstavte si, tá lama nebola až tak ďaleko, lebo je to príbuzná ťavy, ale bez hrba. Aby sa definovala ako bez hrba. Jasné. Ako sa volá posvetná indická rieka, v ktorej veriaci vykonávajú očistný kúpeľ. Ganga. Kočiš, šoférujúc taxík, vykecáva so súťažiacimi. Zaujíma ma, ako nazývame ten slovesný tvar, šoférujúc, ktorý vyjadruje vo vete vedľajší dej. Priebehový. Priebehový. To má brať ako odpoveď? Vy sa dohodnete? Ale áno. Priebehový tvar toho slovesa. Nevadí. Je to prechodník. Prechodník. No. Ale už vás nebudem trápiť. Lebo sme v cieli cesty. A tak ma čaká už len jedna otázka. Ja som povedal, že dám ešte jednu otázku, ale najprv vám prezradím sumu, ktorú ste nahrali. Koľko to je? 135. Veľmi jednoduché počty, veľmi jednoduchá matematika. 135 eur. Môže to byť dvojnásobok? Asi radšej nie. To sa neoplatí riskovať. 270. No a keď nie, tak nič. Ale 135 istých. A keď nie, tak potom tu mám dva takéto pekné náramky. Je, cukry. Nie, ďakujeme za pýtanie. Ďakujeme, toto stačí, super. Ďakujeme krásne teda. Nech sa páči. Ďakujeme pekne. Ďakujem aj ja vám, ale otázku vám položím. Dobre. Kto hral hlavnú úlohu v známej televíznej inscenácii Kubo? Kroner. Tak to chcem. Nemohli sme vedieť. Ahojte. Ďakujeme. Ďakujem, všetko dobré. Aj vám. Dovidenia. Ahojte, doby. Dnes sme to, myslím, zvládli celkom dobre. Ste smutní, že končíme? Nič to. O týždeň sme tu opäť.